Pán generál Štefánik, viem, že váš príbeh je naozaj rozsiahlý a fascinujúci, no máme len pár minút. Zaujíma nás hlavne, čo vás vlastne viedlo k tomu, že ste sa vydali na cesty po svete. Observatórium na Mont Blancu sa už zachrániť nedalo. Rozpadlo sa. Preto som sa rozhodol vydať sa na cesty. Precestujem svet, až kým nenájdem miesto, kde vyrastie moje vlastné observatórium. Vyrazil som do Turkestánu, aby som pozoroval zatmenie slnka. Ako cestovateľa ma fascinovala kultúra Orientu, staré mestá, ich architektúra a tradície. A veru, nebola to cesta bez nebezpečenstva. Vlak, ktorým som cestoval, prepadli rebeli. Nič sa mi však nestalo a ja som pokračoval ďalej. Precestoval som Severnú Afriku, Alžírsko, Tunisko, Maroko, hory Atlas i Saharu. Všade som hľadal miesto pre svoje vysnívané observatórium, ale nenašiel som ho. V roku 1910 ma vyslal Vedecký ústav astronómie a meteorológie do ďalekej Oceánie, na Tahiti, pozorovať prelet Halleyho kométy. Loď zakotvila v Papeete a mne sa otvoril nový svet. Tamojší ľudia si ma obľúbili a volali ma Tata Hiofetia, ten, čo sa rozpráva s hviezdami. Tu som našiel dokonalé miesto pre svoje observatórium. Okrem neho som postavil aj meteorologické stanice a bol som jedným z prvých fotografov v tejto oblasti. Tahiti ma očarilo. Dokonca som sníval, že sem raz privediem aj krajanov, Slovákov. Napísal som aj do amerických novín, pobádal ich, nech len prídu a pridajú sa ku mne. Chcel som im dopriať ten raj, ktorý som tu našiel aj ja. Pestovali by sme kokosové orechy a vyrábali z nich gombíky či laná. Z ciest som si priniesol množstvo zvláštností. Keď som sa vrátil do Paríža, môj byt na ulici Leclerc číslo 6 sa zmenil na malé múzeum. Bubny, šípy, masky, aj Gogénove drevority. A niekedy, len tak pre vlastné potešenie, som sa obliekol do sardského kroja a nechal sa zvečniť na fotografiách. Každý roh toho bytu niesol kus sveta, ktorý som objavil. Na jar roku 1915 som nastúpil na frontovú službu. Moje lietadlo ma nieslo ponad zákopy, kde som sledoval nepriateľské línie a navádzal delostreleckú paľbu. Na západný front som priniesol sieť meteorologických staníc. Keď mi prístroje ukázali, že sa blíži búrka, zakázal som let. Tam, kde sa varovanie nedostalo, sa lietadlá zrútili. Vtedy mi vojaci začali dôverovať. Za túto službu ma vyznamenali francúzskym vojnovým krížom. Sníval som o inom fronte, východnom, o Srbsku. Tam bojovali naši Češi a Slováci. Chcel som nad nimi lietať, rozhadzovať letáky, povzbudiť ich, aby sa pridali k boju za slobodu. Preto som požiadal Francúzov, aby ma tam preložili. Lenže Srbsko čelilo ohromnej presile. Belehrad padol a my sme museli ustupovať. A vtedy sa mi ozvala moja stará choroba. Bolestivá, žalúdočné problémy s krvácaním. Slabol som, nemohol som jesť. V zajatí by som to neprežil. Previezli ma do Albánska a ďalej do Talianska, kde ma napokon operovali a práve táto operácia mi zachránila život.